Jeśli będzie. Jak będzie w grubszym kąto? A to mam uciekać? Nie, koncert. Szybie ryby, własne ryby. Uskoraczać. Nie wiem dalej. No, aby się byli sami. Ďakujem pekne. Dobre? No. To má je to. A teplú. Máme teplé to v prostore. Pozrať do toho. Má teplú vodu v prostore. A hej? No. A to sa ako smetil. A vy si ich oblievate. Joj. Prvá. Druhá. No fajne. No. Dobre. Dobre, poďte ďalej. Vidíš, že ne. Teraz ticho. Počkaj, ty už. Kde tá mamina je? Mamina iba je von. Kde máš? Stačí, ďakujem. Vrátaj mu krachu, ty počúvaj. Už si iné naplniť. No poďte ďalej. Daj, čo je? Veď kurník táška. Ja tam není, tam nejde voda. No, to kýbeľ, odchod, no prečo mne po kýbeľ? Ja kameru. Ty mňa, tvoj kameru. Matúš, tam si. Matúš. Ty tu máš na ženu. Schovaj si to, schovaj si to. Ne, neumíšte, aby som netutnul. No už to stačí, už sa schovaj. Dáška, no, poď, Dáška, poď. Už dosť, už dosť. Vedľa.